Dobrý deň, vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT, ja sa volám Mondrej Macko. Máme na vyskúšanie najnovší telefón, ktorý sa volá OPPO Find N2 Flip. To znamená, je to taká flipová verzia. Aj iné značky vyrábajú takýto telefon, ale musím povedať, že OPPO Find N2 Flip ma zaujal hlavne tým, že je tu nulová medzera medzi displejmi, je tu obrovská batéria, kapacita 4300 mAh, čo sa naozaj počíta. Okrem toho je tu možnosť NFC, to znamená platby, ľubovoľnou stranou. Kdekoľvek ho položíte, či to bude otvorený stav, zatvorený stav, jedna alebo druhá strana, stále zaplatíte. Veľmi jednoducho, veľmi príjemne a výborne sa drží. Zaujímavý telefon, ktorý hovorí o tom, ako mať telefón s naozaj veľkým displejom, v tomto prípade 6,8, Týmto vnútorným displejom, ale zároveň mať ho kompaktný. Výrobca hovorí len 191 gramov, ja som nameral troška viacej na našej váhe, ale hrúbka, no, Výrobca hovorí niekde pod 8 mm, vtedy, keď to máte v takomto stave, 7,45 myslím, že uvádza. Ja som znova nameral o niečo viacej, hlavne keď to zmeráte tam, kde sú objektívy, ale v každom prípade toto je telefon, ktorý v rozloženom stave vyzerá ako keby to bol normálny telefon, ale pritom je skladací. Z môjho hľadiska je zaujímavý hlavne tento predný displej. Ten má uhlopriečku 3,26 palca. Pomer celého displeja voči celej ploche je 48,5%, takže takmer polovicu obsahuje tento predný displej a zároveň umožňuje ovládanie. To znamená, keď zapnem tento predný displej, musím dať otlačok prsta, aby som ho otvoril, to je ono, tak mám tu možné widgety. Tieto sa dajú nastaviť. V tomto prípade je to widget pre nahrávanie videa, pre fotografovanie, pre selfie portrét a podobne. Ďalej je to predpoveď počasia, v tomto prípade pre Bratislavu. Ďalej je tu kalendár, ako sme na tom splnením. A je tu aj možnosť odčítávania času a napríklad nahrávania zvuku. A všetko funguje. To znamená, začnem nahrávať, nahráva sa zvuk a takto pekne to funguje. Tie widgety si môžete nastaviť pomocou telefónu, ktoré chcete a tie, ktoré tam ešte nie sú, tak budú, ako sa povedalo na tlačovej konferencii, priebežne doplňať, to znamená aktualizácia pomocou vzduchu. Nepotrebujete nič na to špeciálne, jednoducho príde vám aktualizácia a budete si môcť takýmto spôsobom ju využiť. Ten displej sa ovláda veľmi jednoducho, to znamená dotykovo a keď otvorím predný displej, tak on sa dá samozrejme do rozličných uhlov dať. Takže ten základný uhol je podľa mňa takých že 90 stupňov, ktorý mám vlastne displej, ktorý ma sleduje, takže napríklad realizácia videomeetingu je veľmi jednoduchá a rovnako môžem takýmto spôsobom fotografovať. Ja si dám vnútorný displej a teraz to vidím. To znamená, ja môžem zrealizovať fotografiu s tým, že mám vlastne na úrovni pásu tento fotoaparát, takto sa môže nahrávať aj video, rovnako videomeetingy a podobne. Úhol naklonenia je od 45 stupňov po 110 stupňov. Takže môžete to pekne nastavovať a vlastne to nahradzuje niečo ako statiu. Myslím, že je to celkom pekne urobené, ale podstatné je, že keď ho zatvoríte, tak naozaj nie je vidieť žiadne svetlo. Ja si to radšej pozriem voči nášmu reflektoru. Nie je tu ani, najmenšia, ani najmenší náznak toho, že by tu bola nejaká medzera. Inými slovami, sem sa vám nedostane špendlík alebo kancelárska spinka, ktorá by mohla poškodiť tento displej. Fajn, takže zadný displej máme a môžeme pokračovať ďalej. Fotografovanie. To je veľmi dobrá vlastnosť. Máme tu 50 megapixelový hlavný fotoaparát s podporou Hazelblad, o tom si ešte povieme, a 8 megapixelový ultraširokouhlý fotoaparát. Tieto vlastnosti môžem využiť pri fotografovaní selfie fotiek. Ako na to? Ako to už v prípade takýchto, takýchto telefónov zvykne bývať, Dám si prednú ukážku, to znamená, že ja vidím tento stav a môžem sa veľmi jednoducho odfotiť zadným fotoaparátom, pričom náhľad vidím na prednom. Fotografia. Takto využijem naplno vlastnosť fotoaparátu, tých 50 megapixelov, a zároveň sa vidím. A môžem realizovať napríklad aj video. Tu je portrét, fotografia, video. OK. Takže nahrávam video s tým, že nahrávam zadnou kamerou. Je to 4K UHD, HDR. Takisto 4K nočné video môžem nahrávať. 8K tu nie je dostupné, ale v 4K rozlíšení naozaj 60 fps môžem dosiahnuť aj v takomto prípade. To znamená, robím si vlog, vidím sa a zároveň nahrávam v, vo vysokej kvalite. To je veľmi dobré. Ak to nechcem takto zrealizovať, môžem to robiť pomocou selfie kamery. Tak využívam všetky vlastnosti tohto smartfónu. Mám aj je podsvietenie pomocou zabudovaného blesku. Zároveň je to 4K rozlíšenie. Natáčam pomocou zadnej kamery a vidím sa na prednom displeji. Ešte vám ukážem, ako vyzerajú také časti inak svetelné, to znamená zapadajúce slnko a takisto aj stabilizácia vtedy, keď sa pohybujem. Myslím, že to natáča celkom dobre. Zoom 1. Trocha rýchlejšie to urobíme. Je to celkom pekné. Tak, toto je 10 násobok. 10 násobok je maximálny softwarový zoom. Toto je na optickom dvojnásobnom zoome. Tak, pozrieme sa aj na zapadajúce slnko. To dobre A toto je 0,6. Takže teraz máme taký naozaj široko uhlý pohľad na zapadajúce slnko. Selfie kamera sa nachádza tu. To je ona. Má 32 megapixelov. Samozrejme troška menšej kvalite, pretože je tam 32 megapixelov na rozdiel od 50 megapixelového zadného fotoaparátu. Predný displej má uhlopriečku 6,8 palca. Je to displej, ktorý podporuje napríklad HDR10+, takže keď chcete sledovať Netflix, môžete naozaj naplno využiť vlastnosti tohto displeja. Tenký rámček, to vidíte, že je tu naozaj tenký rámček a ten zip je zatiaľ najmenší z telefónov, ktoré sú také flipové. Pozeral som to na telefóne typu Huawei a rovnako Samsung. Toto je najmenej viditeľný záhyb. Rozpoznáte ho, samozrejme, ale je miniatúrny. To, čo je unikátne na tomto telefóne, je batéria a nabíjanie. Batéria má kapacitu 4300 mAh, s touto batériou vydrží takmer na 2 dní tento telefón a je tu super rýchle nabíjanie. Oppo hovorí, že je to super VOOC nabíjanie, je to 44 W. Z 0 na 100% nabíjete za menej ako hodinu, keď to naozaj chcete takto rýchlo nabíjať. Okrem toho v dodávke je ešte aj ochranný kryt, ten je špeciálny, je taký priesvitný, aby ste zachovali štruktúru tohto telefónu, ale zároveň aby ste ochránili naplno tento telefón napríklad pri spadnutí a podobne. Telefón na slovenský trh prichádza v takejto čiernej farbe. Výhoda je, že tu naozaj nevidno otlačky prstov. To je pravda, ale tu ich vidno. Takže toto keď chytáte, tak to si treba poutierať, pretože je to naozaj dosť vidno. Okrem toho, tejto čiernej farby sa na slovenský trh dostane aj purpurová farba. Pre azijský trh je určená zlatá farba, tá nebude na slovensku k dispozícii. Mne sa veľmi páči táto textúra, ktorá hrá vtedy, keď trocha sa zahráte so svetlom, aby to pekne vyzeralo. Taký no, púťa v ale dobre to vyzerá. Jemne sú vystupujúce tie objektívy, ale vyhovuje to. USB-C nabíjanie, dobre je umiestnený mikrofón, takže môžete veľmi jednoducho telefonovať aj so zatvoreným stavom, takisto aj s otvoreným stavom. Ono je to všetko robené na to, aby ste čo najmenej museli otvárať ten mobilný telefón do tejto hlavnej obrazovky a hlavné veci vybavíte z tohto predného displeju. Jednoducho tie hlavné úlohy robíte pomocou predného displeja. Keď to potrebujete, otvoríte veľký 6,8 palcový displej a môžete sledovať video alebo Využiť naplno túto vlastnosť, napríklad keď chcete pozrieť nejakú webovú stránku. Heslo je možné zadávať ako PIN, rovnako ako otlačok prsta a otvoriť tento telefon môžete aj pomocou rozpoznania tváre. Výrobca neudáva žiadne IP, to znamená ochrana, že by tu bolo 68, to nie A že by ste ho mohli ponoriť do vody, určite nie. Ale ja som si vyskúšal, že miernemu dažďu zatiaľ odolal. Takže bez garancie, ale odolá. Procesorová základňa je Mediatek Density 9000 Plus 5G. Je to poprvýkrát kde sa používa tento procesor v mobilnom telefóne a pracovníci OPPO nám povedali, že špeciálne spolupracovali s Mediatek, tak aby prispôsobili procesorový výkon tomuto telefónu. Je to dual SIM-kový telefón a na obidvoch SIM-kách je možné prevádzkovať 5G. Rovnako tento telefón podporuje ESIM. Navyše tento telefón obsahuje 8GB RAM a 256GB pre používateľa nie je možné rozšírenie pomocou micro SD Všetko sa prispôsobilo tomu, aby ten pánt bol čo najmenší, čo najľahší a aby mohlo vzniknúť čo najviacej priestoru pre batériu. Tých 4300 mAh je naozaj najviacej, čo sa týka flip telefónov zatiaľ. A znamená to dlhú prevádzku na batériu. Rovnako dlhá prevádzka tohto telefónu je aj v tom ohybe. Kompletný cyklus, to znamená otvorenie a zatvorenie, môžete realizovať 400 tisíc krát. Toto garantuje výrobca v spolupráci s nemeckou firmou. A to vlastne znamená v prepočte, že ak budete 100 krát otvárať tento telefón a zatvárať každý deň, tak vydrží na 10 rokov a troška viacej. Ale čo je podstatné, OPPO garantuje 4 Aktualizácie operačného systému a 5 rokov aktualizácií bezpečnostných. Z hľadiska fotografovania sú tu tzv. Hazelblad farby. V skutočnosti sú to filtre, ale je tu teraz spolupráca so spoločnosťou Hazelblad, čo je ikona v oblasti fotografovania a realizácie videa. Môžete nastaviť tzv. prírodzené farby. Režim Pro pri fotografovaní vám potom umožňuje fotografovať do tzv. RAW formátu. Ten upravíte napríklad pomocou Adobe Lightroom alebo nejakého iného programu a máte absolútnu šírku možnosti realizovať sa, čo sa týka úpravy fotografie. Naozaj vyzerajú veľmi pekne. Realizoval som fotografie aj v noci, alebo pri západe slnka. Rovnako som realizoval aj niektoré zábery, čo sa týka videa. A vyzerá to na to, že je to skladačka veľmi dobré. Z hľadiska zvuku je tu stereofónna výbava, jeden a druhý, reproduktor a je tu podpora Dolby Atmos. Dobrý obraz, celkom dobrý zvuk. Cenu v tejto chvíli neviem, mám tento telefón v takej predpremiere, ešte predtým, ako sa oficiálne objaví na trhu, ale doplním to napríklad do komentára, alebo to nájdete na našom serveri touchit.sk v článku, ktorý bude venovaný tomuto telefónu. Osobne si myslím, že je to prelom v oblasti skladacích telefónov s tým, že veľmi dobrá realizácia a hlavne tá výdrž na batériu. To je všetko. Budeme ho ďalej skúšať, ešte čo sa týka fotografovania a takisto aj takej dlhodobej výdrži. Zatiaľ je to všetko. Hm? už ma upozornil tento telefón, že stačí. Treba dať priestor za ďalším videám. To je všetko. Ak sa vám páčilo toto video, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Majte sa pekne a dovidenia. Ahojte.